Vítajte pri ďalšom Na telo plus, tentoraz o vyšetrovaní veľkých káuz, vojne v polícii a aj o tom, čo s tým všetkým mala tajná služba. Našim hosťom je ex-riaditeľ SIS Vladimír Pčolinský. Dobrý deň. Pekný deň prajem. Na úvod poďme na to, čo tie otrasy v polícii spôsobujú na politickej scéne. Toto k tomu povedal Boris Kollár. Môžu sa rozhodnúť tak, že nás vylúčia a my tým pádom odídeme. Však ani sa nebude dať nič iné urobiť. Čo je na to? Môže sa to stať a keď sa to stane, tak sa všetky zúčastnené strany budú musieť podľa toho zariadiť. To bez pochyby. To sa asi nedá rozporovať. A s tým by asi všetci súhlasili, ale vás sa to pýtam kvôli tomu, že čo hovoríte vlastne na to, že do veľkej miery na prvopočiatku týchto problémov, ktoré môžu vo finále viesť k rozpadu tej súčasnej vlády, bola tá vaša kauza? No to si nemyslím, pretože tieto problémy v zásade tu máme od jesene, kedy dovtedy prebiehajúca studená vojna v polícii a v ďalších bezpečnostných zložkách začala postupne prerastať do otvorenej vojny. A ja som len jedným možno z katalizátorov alebo jedným z viacerých prípadov, ktoré sú súčasťou mozaiky tej vojny. Ale to na druhej strane Smerodina začala protestovať a tlačiť práve pre váš prípad. Tlačiť na čo? Na to, aby sa zaoberala celá politická scéna týmto problémom. Ale povedzte mi, že kedy a v čom konkrétne? Lebo to je také veľmi všeobecné, poďme, čo hovoríte. Vy ste tiež veľmi všeobecne odpovedali, takže som na to nadviazal. A mala by Smerodina skončiť v tej vláde? Ak sa Smerodina rozhodne, že chce skončiť, tak nech skončí. Keď sa vyvinie situácia tak, že bude musieť skončiť z toho dôvodu, že koaliční partneri tam nebudú chcieť Smerodina, tak tiež skončí. Hej, čiže tam, rozumiem, to je ako taká definícia krúham, áno, že keď niečo áno skončí, tak to určite bude končiť. Je začaté, to ja neviem. A ak to bude a bude sa ma to týkať, tak sa podľa toho zariadím. Tak ako vždy. Či si myslíte, že je nejaká šanca, že by bolo obnovené? Tak ak elitní, lebo dosť vás to dotýka. No však áno, ale ak elitní prokurátori a elitní vyšetrovateľi alebo operatívci fungujú ako pitbulli, že skočia vám po krku, zahryznú a nepustia, no tak potom bude. A keď tak nefungujú, no tak nebude. Poďme sa zastaviť pri tej vašej kauze s odpočúvaním, aby sme to postupne rozobrali. Podnikateľa teda konkrétne z mafiánskych zoznamov Zoroslava Kollára. Ten pohľad polície je pomerne jednoduchý. Zoroslav Kollár mal dať takto pred rokom 40 000 pánovi Beňovi, 20 000 toho malo ísť vám, s tým, že aby ste ho prestali rozpracovávať a konkrétne, aby ste mu prestali odpočúvať telefón. To odpočúvanie je faktom, že bolo zastavené, s tým asi súhlasíte? No jedno konkrétne bolo po jednom dni zastavené. Odpočúvanie konkrétne telefónu. Jedno konkrétne. Odpočúvanie telefónu Zoroslava Kollára, aby sme sa nebavili všetkých desiatkách odpočúvaní, ktoré existujú. Nie, to je váš námestník zastavil odpočúvanie jeho telefónu? Nemal som to odkiaľ vedieť. Pretože mal také isté oprávnenia na schvaľovanie týchto záležitostí, aké som mal aj ja. To znamená, že ak niečo urobil za môjim chrbtom, tak som sa o tom nemal odkiaľ dozvedieť. Nemali ste sa o tom odkiaľ dozvedieť? Nie. Ja zacitujem možno článku reportéra denníka Jan Dušana Kareliho, ktorý to analyzoval. A on konštatuje, že ak sa deje niečo takéto neobvyklé, napichnúť niekomu telefón a pod ní ho zhodiť, tak to podlieha súhlasu, konzultácii a informovaniu. Takže vy hovoríte, že ani konzultované, ani informované, ani súhlas vôbec nebol. Nie, nič také nebolo, pretože jednak prečo by som bol iniciátorom a hnacím motorom spravodajského rozpracovania, prečo by som dal nasadiť technické prostriedky ja osobne počas dovolenky Borisa Beňu, aby sa to telefónne číslo konkrétne vyhľadalo a potom by som ho po jednom dni nechal zhodiť. A aký by to malo zmysel? To je vaša logická otázka, ale skúsme odpovedať na tú moju. Aký zmysel má, že šéf tajnej služby sa rozhodne, že je dôležité tohto pána, ktorý uznáte, že je známa bratislavská firma, áno, a že naozaj je riešený momentálne orgánmi činnými v trestnom konaní aj v iných veciach. Iniciujete to a potom sa o pol roka dozviete, že bol zhodený telefón po jednom dni. No, kde je logika? No, logika je v tom, že tým, ako ste správne vydedukovali, bežali aj iné čísla a informácie sa získali aj iným spôsobom, tak ja som mal na
dennodennej báze výstupy z toho, že čo sa deje. Čiže ja som informácie dostával. Ja som nemal dôvod skúmať, že či mi vypli všetky telefóny, alebo jeden, alebo nahodili jasne. Ďalších 5. Treba povedať, že tu je trošku informačná asymetria, keďže vy ste tomu celému šéfovali a ja samozrejme tieto informácie, o ktorých hovoríte, nemôžem mať. Ale potom, aká je logika, prečo pán Beňa si nechal zaplatiť za to, aby zhodil jeden tzv. Drevený telefón, keď sa všetky ostatné odpočúvali? No a to je jedna z odpovedí, ktoré som ja nikdy od nikoho nedostal a vôbec tomu nerozumiem. Lebo to nedáva žiaden zmysel. Dobre, tak ostaňme pri tom príbehu pána Beňu a ten si poďme vysvetľovať, aby sme sa príliš nezamotali. Dúfam, že to nie je našim cieľom. Takže, pokiaľ viem, tak každý týždeň dostáva riaditeľ tajnej služby, aj riaditeľ tajnej služby a jeho námestník, zoznam toho, tých aktuálnych odpočúvaných telefónov. Pán Beňa tvrdí, že to tam vyznačoval. Nie, nie. A vy hovoríte, že ste si to nevšimli. Nie, nič také nedostáva. Ja som zaviedol každotýždenný tzv. Doklad jednotlivých sekcií. To znamená, že chcel som vedieť, že čo za uplynulý týždeň urobili. V tejto jednej, tento prípad bol pridelený jednej konkrétnej sekcii. Tá vypracovala každý týždeň doklad. Ten mal od 130 do 200 strán. V ňom to je uvedené tak, že vymyslím, hej, Michal Kovačič, a nehovorím, že sme robili novinárov, lebo to sa proste nestalo, Michal Kovačič, a je tam uvedené, že za uplynulý týždeň bol tam a tam, hovoril s tým a tým, urobil to a to. A to je všetko. A vy si potom porovnávate s ďalším toto týždňom. To je pomerne dôležitá veta, ktorú ste povedali. A dobre tomu rozumiem, že teraz hovoríte, že ste za vášho pôsobenia žiadnych novinárov nerozpracovávali? Nie, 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 istotne nie. No, dobre, tak vysvetlíme si teda definitívne ešte tú motiváciu. A prečo by pán Beňa niečo také robil a ešte o sebe tvrdil, že zobral za to 20 000 a teda 20 000 dal vám? Prečo to urobil, netuším, lebo to nedáva žiaden zmysel. Pretože ak by chcel Zoroslavovi Kolárovi pomôcť takýmto spôsobom, tak minimálne by tú vec neposlal na krajský súd. Ale on ju poslal a na druhý deň to dal zhodiť. To mi nedáva absolútne žiaden zmysel. A možno preto väčší zmysel dáva logicky ten príbeh, ktorý hovorí on. Že to bolo za 20 000 plus 20 000 pre vás. No ale aký to malo zmysel? Ešte raz, akože keď tie peniaze mal zobrať, tak jeden deň nahodí a druhý deň zhodí. To z toho hovorím, že to nedáva zmysel. Lebo ak ich zobral, tak by to nedal vôbec nahodiť. Aniž by sa nedialo. Žiaden problém by nebol. Čiže váš uzáver z toho je, že pán Beňa robil nezmyselnú činnosť a sám o sebe tvrdí, že zobral za to 20 000 eur. Absolutný nezmysel urobil, ale že absolútny, ktorý nejakým spôsobom nemohol pomôcť Zoroslavovi Kolárovi. Dobre, zaujímavá interpretácia. No diváci nie, zaujímavá, si je jediná možná, lebo to nedáva žiaden zmysel. No keď niečo nedáva žiaden zmysel, tak asi to nie je veľmi dôveryhodná interpretácia. Tak povedzte lepšiu. Ja hovorím príbeh pána Beňu. Ja som pri tom nebol a pýtam sa vás. No však, ale poďme ďalej, ja lebo myslím si, že by sme sa točili v kruhu. Ja vám veľmi racionálne odpovedám, že to, čo urobil, nedáva vôbec žiaden zmysel. Dobre, on hovorí, že dáva. Poďme ďalej. A jeden z argumentov tých, čo vás hájili, bol ten, že 20 000 eur by predsa nezobral za niečo takéto, veď tomu za to nestojí. Vy sa cítite ako bohatý človek? Necítim sa vôbec ako bohatý človek. Ja som osobne nikdy tento argument nepoužil. Viem, že niektorí... Vy nie. Ja nie. Videl som časť úradného záznamu, pretože sa to nachádza v tom mojom vyšetrovacom spise, kde pán Kučerka o týchto veciach rozpráva. A potom, keď si preverujete, lebo však tam boli vypočúvaní ľudia, jeho kolegovia z Národnej kriminálnej agentúry, tak zistíte, že proste nepotvrdzujú nič z toho, čo on hovorí. Okrem toho, vydal nejaké peniaze, ktoré mali byť jeho jediné peniaze z trestnej činnosti, čo samozrejme je nezmysel, pretože on je obvinený okrivinného z legalizáciou príjmov z trestnej činnosti. Tak sa nemýlim, to bolo teda tých 10 000 eur? Áno, to bolo 10 000 eur. Teda malo byť, v skutočnosti vydal 9 800. Najprv tvrdil, že sú tam samé stovky a potom tam vydal 82 50 euroviek a 57 stoviek.
Potom si spomenul, že... Aha, to vám príde významné v tej kauze? No tak to je dosť významné, keď tvrdíte pri niekoľkých výpovediach, že Pčolinský mi dal 10 000 eur v 100-eurových bankovkách a som ochotný ich vydať, lebo ich mám ukryté na povale a nič som s nimi nerobil. A potom zrazu vydáva 82-50 euroviek a 57-100. Tak aké peniaze vydáva? Potom sa urobí znalecké skúmanie a zistia sa, že iba jeho tlačky sú tam, iba jeho DNAčka tam je, nič iné. Zároveň je schopný tvrdiť, že aj tak sa mu zdá, že tých stoviek tam je viacej. Proste nesedí nič. Dobre, v poriadku. A vy ste v každom prípade teda pracovali pre rakúsky štrabak. To priznávate. Áno. To bolo už napokon zverejnené. A prečo potreboval takýto stavebný gigant, ktorý sa naozaj zaoberá stavarinou po celej Európe, mimochodom aj svete, a niekoho z bezpečnostných zložiek a s bezpečnostnými skúsenosťami? No, existuje niečo ako business intelligence, to znamená, že nejaké obchodné správa, získovanie informácií, ktoré súvisí najmä s tzv. Investor check, čiže kontrolujete alebo preverujete nejaké informácie týkajúce sa investorov, ktorí si objednávajú vašu prácu. To bola jedna zo záležitostí, ktorým som sa venoval. Čiže inými slovami hovoríte, že ste teda zisťovali informácie predtým, než podpísali, dajme tomu nejakú zmluvu, aby vedeli, s kým ju podpísali. Áno, áno. Rozumiem? A okrem toho... S pánom Kučerkom ste sa pri tej príležitosti prečo stretávali? Pán Kučerka chodil za mnou a riešili sme jednu spoločnú záležitosť, ktorá, kde primárnu informáciu získala Slovenská informačná služba a on z bezpečnostných radách, kde boli ľudia od úradu jadrového dozoru cez pani prezidentku. Áno, rozumiem. Je veľký rozdiel, keď sa niečo udeje treba na úrade vlády a keď sa niečo udeje v areáli Slovenskej informačnej služby. Ale... na akciu pozýval predseda vlády, nie riaditeľ Slovenskej informačnej služby. To, že premiér určil, že sa poďme stretnúť tam... Na základe informácií zo Slovenskej informačnej služby. Ako? Na základe informácií zo Slovenskej informačnej služby. No ale to miesto si vyberá on, lebo takisto, keď som bol riaditeľom Slovenskej informačnej služby, tak na každej bezpečnostnej rade som informoval o situácii doma a vo svete bezpečnostnej. A robil som to na úrade vlády. Hej? A keď sa premiér rozhodne zvolať stretnutie v centrále SIS... a poskytuje riaditeľ služby informácie o bezpečnostnej situácii alebo o veciach, ktoré proste súvisia s právnym štátom, tak je to presne to isté, akorát miesto bolo iné, ale to si určoval premiér, nie Slovenská informačná služba. Takže pomohlo, ale nie je zo strany pána Áláča. No istotne nie. A Boris Kollár, mimochodom, vy viete, čo tam odznelo? Nie. Vôbec? Nie, neviem. Neviem, ani som nečítal to, čo uniklo na internete. A Boris Kollár dlho opakoval, že podľa neho teda, keď prišlo k nejakej manipulácii alebo k niečomu nekalému vo vašom prípade, tak s inými prípadmi to vlastne nesúvisí. Že nemajú čakať nejakí zločinci, že sa zväzú po chrbáte Vladimíra Pčolinského, ak si dobre pamätám tú citáciu. Ale opozícia to teda interpretuje inak a ona hovorila, že keď sa to mohlo stať Pčolinskému, tak sa to môže stať komukoľvek a že to teda dokonca celé riadi Igor Matovič. Pripomnime si, čo ste nám povedali v novembri, keď ste tu boli. Politici nejakým spôsobom nezasahujú do trestných konaní, ktoré bežia. Priam by som povedal, že ani nemajú informácie o tom, že čo sa ide robiť. O tomto ste presvedčení naďalej? Áno. Takže neriadi to Igor Matovič? Nemyslím si, že to riadi Igor Matovič. Ale to zároveň neznamená, že zlyhania vo vyšetrovaní nemohli nastať vo viacerých prípadoch, ale takisto to neznamená, že nastávali vo všetkých prípadoch a myslím si, že každú jednu vec je treba posudzovať individuálne. Ale v každom prípade ste presvedčení, že nenastávali z iniciatívy politikov? To som presvedčený, to si myslím dodnes. Zastavme sa pri Cigarovom klube Slovenskej informačnej služby. Čo to je? Slovenská informačná služba neprevádzkuje žiaden cigarový klub. Má v každom prípade teda nejaký salónik s rustikálnymi svetielkami a koženými sedačkami. No, tak to, že kde sa fajčia cigary. To, čo bolo v denníku N, lebo tým, že som mal možnosť dostávať nejakú tlač, ktorá sa mi zasielala, tak denník N bol samozrejme opäť raz úplne mimo v tomto, pretože to, kde so mnou robili rozhovor a kde robili tie fotky, bola prijímacia miestnosť pre návštevy a podľa mňa sa tam v živote ani jedna cigara nefajčila.
Dobre, v každom prípade v nejakom takomto priestore ste sa mali stretnúť pán Beňa, pán Mako. A teda pán Mako hovorí, že ste ho tam informovali, napokon však to sú aj slova pána Makova, že je to cigarový klub, o tom, že je rozpracovaný za prípravu úkladnej vraždy Čurilu. Toto tak bolo? Nie, ja som k tomu dokonca vypovedal asi pred 3 týždňami pred prokurátorkou generálnej prokuratúry. A aj som to dával ako vyjadrenie do médií prostredníctvom advokátu v tom čase. Tá situácia bola asi taká, že Boris Beňa mi povedal, že príde Ľudovít Mako. Ja som povedal, že sa teda možno zastavím. Keď som prišiel, tak Ľudovít Mako sa ako rozčuloval, že má od Kučerku informáciu, že ho robí NAKA a že ho odpočúvajú a že to má súvisieť akože s Čurilom nejakým spôsobom. Hovoríme o vyšetrovateľovi Čurilovi, ktorý je dnes vo väzbe. Áno, že to má súvisieť s Čurilom a že ho má nejakú prípravu úkladnej vraždy, na čo mu Boris Beňa povedal, že áno, že on má tiež takéto informácie. Na čo sa začal Ľudovít Mako rozhorčovať, ale však Čurila jeho spolužiak z policajnej akadémie a ešte aj neviem, myslím, že Čurilová manželka jeho spolužiačka, že to je úplný nezmysel a tak. Ja som si vtedy spomenul na takú jednu kauzu, ktorá bola niekedy v roku 2010 alebo 2011, kedy Úrad boja proti organizovanej kriminalite riešil tiež prípravu úkladnej vraždy človeka, ktorá mala byť spáchaná formou čiernej mágie a prepichovania vúdu bábik, čo bol úplne nezmysel. Hej, a rovnako nezmyselné sa mi zdalo to, o čom sa bavia, že by si Mako objednával úkladnú vraždu, alebo sa podielal na úkladnej vražde Čurilu. Čo sa aj ukázalo, že je nezmysel, pretože tá vec bola, myslím, v marci tohto roka zastavená. V každom prípade takéto informovanie pána Makova považujete za štandardné? Nie, lebo sa s informáciou došiel on. Vy ste mu na ňu odpovedali? Ja? Podľa toho, čo hovoríte? Nie. Hovoríte Boris Beňa mu povedal. O vodu babikách, čiže toto ste sa nechali pre seba, to ste nie, si to pomysleli. Nie, to mne vtedy napadlo, táto story. Vy ste vtedy nehovorili nič? Nie, lebo som to považoval za nezmysel. Považoval som to nezmysel a presne vtedy som si spomenul na tie vúdu babiky. Vy ste pri tomto stretnutí vlastne si len prišli sadnúť a vypočuli ste si to. Áno. Dobre. A zdalo sa mi to byť ako nezmysel, čo sa nakoniec aj ukázalo, že je nezmysel, lebo tá vec bola zastavená v marci tohto roka. Poďme na inú postavu a to je Peter Košč. To je momentálne aktuálne, pretože Dušan Kovačík si včera vypočul prvostupňový rozsudok 14 rokov za mrežami, ale teda dnes prišla ďalšia správa, že už je podaná na neho ďalšia obžaloba a má to byť 50 000 eur. Od pána X, čiže pána Petra Košča. Čo je vlastne muž, ktorý sa dlhodobo pohybuje, by som povedal, v okolí tajných služieb. A vy ste sa s týmto pánom stretávali. Ako často a prečo? Ako často, o tom nebudem hovoriť, ale bolo to zhruba tak intenzívnejšie od roku 2015. A prečo? Pretože mal informácie, ktoré boli zaujímavé a uvažoval zaujímavým spôsobom. Myslím, že ste mali dokonca stretnutie, na ktoré ste priviedli Daniela Lipšica. To bolo čo za stretnutie? Bolo také stretnutie, ale o jeho obsahu... Vaše prepustenie na slobodu, generálna prokuratúra využila dnes už teda veľmi známy paragraf 363, o ktorom ste hovorili. No a špeciálny prokurátor na to okrem iného povedal toto. Že v danej veci trestné stíhanie môže byť opätovne začaté a môže byť opätovne konkrétne osoby aj obvinené. Myslíte si, že budú? A bude začaté? Skôr si myslím, že môže byť začaté a môžu byť osoby obvinené. Či bude, alebo možno, že už... Áno. To máte pravdu. Vy máte ale doma manželku, ktorá je v tej strane. Je tam poslankyňa. Máte brata, ktorý sa veľmi tvrdo zasadzoval za vás. Čo im radíte? Lebo oni to, o tom budú samozrejme spolu rozhodovať. Ja im radím, aby si pozorne vypočuli argumenty, aby zvážili, že čo je pre aj krajinu, aj pre... Nie je 80 takýchto prípadov, ako ste vy, a že sa to dotýka aj oveľa menších prípadov. Áno, 420 000 hypotéku sumárne, ktorú budem splácať do 70-ky. Úspory moje a mojej manželky sú dohromady asi 20 000 eur a to je všetko, čo vlastním.
Ľudia si všimli to naozaj veľmi zaujímavé výrazné auto, ktoré vás odviezlo. To patrilo advokátskej kancelárii a to auto Audi. Som videl prvýkrát a naposledy. Ja som ho viackrát nevidel. Má to hodnotu podľa toho, čo som sa pozeral do ceníkov, minimálne 160 000 eur. Takže nie je to vaše auto? Nie, to je advokátskej kancelárii. Ja som to auto v živote nevidel, ale sľubujem, že na budúce, keď budem odchádzať z Leopoldova, pôjdem vlakom. Dobre. Ešte jednu otázku k tomu. Bol určený potom ako kontaktná osoba za Národnú kriminálnu agentúru. Koľkokrát ste sa stretli? Dohromady som sa s ním stretol asi 6 alebo 7 krát. Dôležité, čo hovorím, jedno konkrétne. Chcete tým povedať, naznačujete, že iné telefóny Zoroslava Kolára boli odpočúvané? Aj naďalej? Myslí vám to logicky veľmi dobre. Výborne, tak treba sa baviť o tom, že toto bol takzvaný drevený telefón. To je hantýrka, ktorá hovorí o tom, že to nie je v skutočnosti telefón, ktorý ten pán má napísaný na seba, ale teda využíva ho. Áno. Poďme to teda rozoberať, ako to bolo s tým dreveným telefónom. Bolo toto číslo odpočúvané jeden deň? S tým tiež súhlasíte? Veľa vecí, na ktoré sa ma budete pýtať, bohužiaľ nemôžem o nich hovoriť. Tuto, ale niektoré veci, tým, že boli nejakým spôsobom medializované, tak sa k ním budem vedieť vyjadriť a dá sa z toho vyvodiť aj tá odpoveď. To je akurát nepríjemné na tej mojej kauze, že o mnohých veciach nemôžem hovoriť. Veľa týchto vecí naozaj bolo medializovaných a ja si pamätám viaceré vaše vyjadrenia, napokon mám ich tu aj pred sebou. A poďme to teda ale rozobrať. Vy ste hovorili, že ste boli akýmsi hnacím motorom vlastne monitorovania pána Kolára a jeho rozpracovávania. Tak. A nevšimli ste si, že vám za chrbtom... Ránu. To najlepšie a podľa toho by sa zariadili. Nič konkrétnejšie? Nie, lebo dneska nie je nič konkrétnejšie tak na stole. Tak aby sme si povedali niečo konkrétnejšie. Presakuje teda z kuloárov, že jedným z riešení by mohlo byť to, že by sa vlastne oddelili nejakým spôsobom právomoci špeciálnej prokuratúry a generálnej prokuratúry a tá špeciálna by získala väčšiu autonómiu. A za toto by mala dvihnúť ruku Smerodina? Myslím si, že nie, pretože domnievam sa, že na toto by bolo potrebné aj získať ústavnú väčšinu, ktorá proste nebude. Ak by sa to dalo bez ústavnej väčšiny? Aj tak si myslím, že nie. Prečo nie? Pretože jednak otázka je, že ktoré presne kompetencie by sa mali oddeliť alebo nemali oddeliť, ale ak sa bavíme konkrétne o paragrafe 363, tak zo štatistik vyplýva, že ročne 80 až 90 ľudí, ktorí dajú sťažnosť, tak je im aj vyhovené. To znamená, že z toho vyplýva, že ročne 80 až 90 ľudí je nezákonne obvinených alebo vo väzbe. A to si myslím, že je dosť veľké číslo, ktoré nám stojí za to. Hodnotenia námestníka generálneho prokurátora alebo generálneho prokurátora. No samozrejme, ale generálny prokurátor je pánom trestného konania. Alebo prokuratúra ako taká, tým, že má hierarchickú štruktúru a platia rozhodnutia nadriadených orgánov, tak podľa týchto rozhodnutí 80 až 90 ľudí ročne je nezákonne obvinených, alebo časť z nich je dokonca vo väzbe. A myslím si, že presne z tohto dôvodu to stojí za to, aby tá 363 zostala v podobe, v akej je. Na druhej strane vy poznáte tie štatistiky a viete sami, že to rozhodne... Áno, ale ide o ľudí. Aby sme z toho nerobili, vždy... 80 pčolinských nie, je niekde vo väzbe. Nie, veď práve preto ide o 80 možno obyčajných ľudí, ktorých by sa proste nikto nezastal. Poďme na to. Každý išiel vykonávať nejakú verejnú funkciu. Každý ju poňal po svojom a... Názory boli na niektoré veci rovnaké, na niektoré boli rôzne. S Danielom Lipšicom som za ten čas, kedy sme sa prekrývali vo funkciách, nemal žiadne rozdielne názory na veci. A s Marošom Žilinkom som komunikoval minimálne, možno dvakrát sme sa stretli za tie 3 mesiace. A ak boli produkty, ktoré patrili generálnej prokuratúre, tak sme ich zaslali. Keď bolo niečo, čo patrilo aj špeciálu, napríklad, tak išlo priamo špeciálu. To je celé, čo k tomu môžem. Daniel Lipšic je dobrý špeciálny prokurátor? Neviem, no mne sa... Lebo jedna vec je hodnotiť prácu ako takú. A tým, že ja do spisov nevidím, tak neviem to posúdiť, ale je istotne erudovaný. Ale ďalšia vec je, že má nejaké vystúpenia mediálne, ktoré hodnotiť viem. A tie si myslím, že sú... za čiarou toho, čo by mohol verejný funkcionár, ktorý nie je v politickej funkcii, hovoriť. Toto hovorí aj Maroš Žilinka.
tak potom máme zhodu v tejto veci s Marošom Žilinkom. Ešte poslednú otázku, ktorú si kladú mimochodom aj diváci. Či vám neprekáža, že sa nemôžete očistiť pred súdom? Hovoríte, že ste nevinní. Prečo ste sa nechceli postaviť pred súd a ukázať to? A ako by som to dosiahol? Lebo úlohou súdu nie je očisťovať. Úlohou súdu je rozhodovať o vine a treste. Nie o nevine. Čiže vy by ste na súde prehrali? Nie, ja hovorím, že čo je úloha súdu. Čiže keď si niekto myslí, že očistí sa na súde, tak nech podľa toho postupuje. Ja som... Vy ste presvedčení o tom, že pokiaľ by rozsudok teda bol oslobodzujúci, že to nie je očistenie? Nie, nie je to očistenie, pretože okay. Bez ohľadu na to, či vás očistí súd, alebo zastaví trestné stíhanie v prípravnom konaní OČTK, tak či tak bude čas ľudí, ktorí budú veriť, že ste zlí, čas bude veriť, že sú dobrí, že ste dobrí a väčšine to bude úplne jedno. Určite. Otázne je, aké tie časti by boli veľké. Áno, áno. Ďakujem vám, že ste prišli. A ja ďakujem. Z Na telo plus je to na dnes všetko. Vidíme sa a počujeme budúci útorok o 14:00 naživo na TV novinách alebo v archíve a na podcastoch. Dovidenia.